Ako vyzerá môj univerzitný kampus v Amerike? Čauť kamoši, moje meno je Adam, som študentom na univerzite v Amerike a ukážem vám dneska, že ako vyzerá môj kampus. Na našej škole sa nachádzajú také hlavné 4 budovy a ku každej sa pokúsim aspoň priblížiť a niečo vám o nej povedať. Tak akurát sa blížim k Performing Arts Center. Akurát sa nachádzam v Performing Arts Center, nachádza sa tu aj také divadlo a moja škola je dosť známa tým, že sa tu dejú rôzne kultúrne podujatia a taktiež sa dosť venujú umeniu, no ale momentálne to tu celé prerábajú, takže nebudem tu nejako zbytočne dlho. Hneď oproti sa nachádza University Hall Building a táto budova je kvázi taká hlavná, čo sa týka môjho štúdia a mám v nej v podstate všetky moje hodiny. Toto je asi taká hlavná atrakcia nášho kampusu, pripomína mi to Rímske koloseum a nachádza sa to presne v strede nášho kampusu. Taktiež tu máme budovu, ktorá sa volá Health and Sciences, ale sem nechodím, pretože tu študujú v podstate študenti, ktorí študujú medicínu, chémiu, biológiu a takéto predmety a to sa mňa netýka. Ďalšia budova, v ktorej trávim dosť veľa času, je knihovňa alebo Brookings Library a tu trávim dosť času z toho dôvodu, že musím ako prvák na univerzite chodievať na tzv. Study hours, kedy som vlastne povinný plniť 3 hodiny, alebo minulý pol rok to bolo 6 hodín týždenne a bolo to taktiež také, že som sa mohol učiť na inom mieste ako vo svojej izbe. Teraz momentálne kráčam k mojej obľúbenej budove celkovo tu na kampuse. Je ňou Student Union, pretože sa tam nachádza jedáleň a tí, ktorí ma poznáte, dobre viete, že ja ľúbim jedlo, takže ideme sa pozrieť, že ako to vyzerá tam. V tejto budove sa nachádza hlavne teda jedáleň a ešte tu máme aj Starbucks a ponovom taký sneak peek, tu budem aj pracovať. Zabudol som ešte na jednu dosť dôležitú súčasť tohto kampusu a práve tam kráčam. V tejto budove sa nachádza posilka, kam chodívame teraz každý deň a okrem iného sú tam aj basketbalové kurty. A celkovo je to taká indoorová hala alebo budova, v ktorej sú športy ako basketbal, volejbal a podobne.